Non avrei come atto. Dobre, takže my sme skončili s tým, že sme si urobili veľmi jednoduchý graf a do toho grafu som doplnil title. Ale podobným spôsobom som povedal, že je veľmi vhodné si tam doplniť aj tie labele, to znamená XY, takže môžeme si splniť občiansku povinnosť, každodátová analytika. To znamená, keď napíšeš polota X a dáš tabulátor, všimnite si, je tu koordinát, ale je tu aj label. Je tu škálovateľnosť a potom tix, to sú také tie. No, predstavte si, že máte čiaru a tam robíte proste tie jednotlivé, ako keby, ja si povedal, že mierky, to je skôr pri škálovaní. No, to je jedno. Podstatné je ten label teraz, že by sme dali také tie čiarky. Takže dajme si tam jeden label. Ja neviem, dajme tomu, že by som riešil nejaký zvuk, alebo napätie, alebo neviem, to čokoľvek, v nejakom čase. Alebo, ja neviem, takže môžeme si sem dať, že toto by bolo, ja neviem, že toto je čas. Povedzme, a tu by sme mali na osi Y, neviem, napätie alebo nejaký signál alebo čokoľvek, hej. Takže okrem title je určite veľmi vhodné si tam jaksi doplniť aj tie naše labely. Takže keď to spravím, je to tu napätie a čas a hej, som celý moc úžasný, tak môžem napísať, že to je aj v sekundách, milisekundách, nanosekundách, aj toto je vo voltoch, milivoltov alebo v čomkoľvek chceme, nech to nejako proste vyzerá, nie je tam nejaká štábna kultúra. Dobre, takže vidíme, že jednoduchý graf máme hotový. Poďme spraviť ešte nejakých pár grafov, toto bol nejaký štandardný čiarový, ale jeden z takých najpoužívanejších v dátovej analytike bývajú koláče, hej, koláčový graf. Takže môžeme sa dohodnúť, že tuto pod tým, hej, spravme si ďalší. Takže dajme si tu na heading a nazveme si to, že 0,9. Dajme si, že grafy. Hej, také pekné, že grafy. Dobre, grafy. Tak. Vieme, jak sa povie po anglicky koláčový graf? Lebo takisto sa volá tá funkcia v matplotlibe. Jak sa povie koláčový graf? Kto mi povie? Pajčar, presne tak, koláčový graf. Ja resne gánate. Nejaký fajnovúčky, dobrý koláčik. Takže ja som darebný, takže tieto dve prvé dve veci si skopírujem, tieto importy, pretože tie potrebujeme. Nemusím robiť ten pip install, lebo ten modul už je stiahnutý, nainštalovaný, ale v každom potrebujete robiť tie importy, hej, bolo by fajn, aby to tam bolo. Dobre, takže podobne ako predtým potrebuje mať najprv tzv. Nejaké pole, alebo proste potrebuje nejaké hodnoty. To znamená, tu sme použili arrange na definovanie rozsahu, vidíš, to je akože skratka array range, chápeš? No to znie ako keby, že arrange je zorať, ale toto je akože vždycky z niečoho skratka. Takže to máš, že pole, lebo som povedal, že tu sú hlavne polia, že array, akože range, hej, že rozsah nejakého pola. Že od do, že od minus 10 do 10. No a tu budeme mať niečo podobné, akurát s tým rozdielom, že tu už nepotrebujem XY, tu už mi stačí len to, nazvime to X alebo len Y. Takže dajme tomu, že mi stačí nejaká súradnica, inak ono sa to môže volať aj Karol, hej, tá pravená môže byť ľubovoľná. Zoberieme si z NumPyho veľmi dôležitú vec, tú najzákladnejšiu, a to je array. Všimnite si, ak napíšete np, zistíte, že všetko je k dispozícii, absolútna hodnota, pridanie, ale my aj úhly sú tu samozrejme, ale keď dáme ar, tak je tu tiež range, ale my potrebujeme pracovať s tými našimi klasickými poliami. Napríklad tu je, že array to string, toto je konvertovacia funkcia, alebo porovnanie polí, rozdeľovanie. Takže potrebujeme len toto, len čisto array. Toto je úplne asi to najprimitívnejšie, čo existuje. Fajn. Skúsim taký ešte rýchlo kurz geniality. Tu si dajte, že grafy. A doplnil by som si tam ešte také, že grafy, zoznamy a polia. Aby to bolo úplne jasné, že čo robíme. Dobre. Teraz. Jak je pole zemiakov, tak môžeme mať pole čísel. Hej.
Polia, ešte takto, aby sme sa rozumeli. Začneme týmto, že zoznam. Dajte, že zoznam čísel. Alebo zoznam čísla. Zoznamy sa robia v tomto našom úžasnom Pythone tak, že na to sú hranaté zátvorky. Čiže keď počuješ slovo zoznam po slovensky, tak po anglicky je to samozrejme list. A toto je zoznam, ktorý má také vlastnosti, že je teda heterogénny. Heterogénny znamená, že môže tam byť hocičo. Marmeláda, kečup, zemiaky, ľudia, zlato a ešte aj uran, hej. Takže slovo heterogénny znamená, že jeho obsah môže byť čokoľvek, môžeš to miešať úplne jedno cez druhé. Kdežto tu na tieto areje, ktoré tu budeme mať, znamená toto array, čo je ako voľne preložené, že pole, tak to je homogénne. Ej, že proste ty nechceš, aby ti ten čašník doniesol kečup s horčicou, s marmeládou a do toho ešte čokoládu, ej, že úplne ti to nevyhovuje. Takže toto bolo heterogénne, toto je homogénne. No, a teraz. Najprv jednoduchá vec. Cez print sa opýtaj, že čo si zač. Tu si dajme, že type. Takže opýtaj sa zoznam čísla, čo si zač. Aj tu sa ho môžeme opýtať, že y, čo si zač. Stále platí, že nie je to čokoľvek, hociaká habaďúra, že sa môžeš opýtať, že čo to je. Jemu sa akorát tuto nepáči, že keď robíš tie naše polia, tak bolo by dobre, keby sme to niečím naplnili. No a to najčastejšie sa naplňa cez tie zoznamy, paradoxne. Takže to si daj zatiaľ aj 1, 2, 3. Nežerem. Tak, my sme to mali bez chyb. Čiže na jednu stranu tam máme zabudovaný typ v Pythone, a to je ešte raz list. To je to prvé. Tieto zoznamy, mimochodom ešte dôležitá vlastnosť, že sú meniteľné. Že sú mutable. Meniteľné. Že môžeš ich prepisovať, ich obsah, môžeš ich zmenšovať, zväčšovať. No proste, dá sa s nimi bez problémov pracovať. No a tieto zoznamy sa aj používajú na to, aby si to potom naplnil do týchto našich polí. Jo? Takže vidíš, tu je list a tu je, že numpy a tu máš, že ND, akože number digit array, respektíve, že to sú číselka. Dobre. Fajn. Inak tu na tiež by mohlo byť pokojne 1, 2, 3. To akože nehrá rolu, len tu je ten problém, že tu môžem teraz dovnútra napísať, že je kapusta. Do toho môžem šupnúť kľudne known. Do toho kľudne môžem šupnúť true. Do toho kľudne môžem šupnúť 1690 alebo 1690,23, čiže toto sa myslí to slovo heterogénne, že tam môže byť čokoľvek. Takže keby ste si chceli vypísať aj obsah toho zoznamu, tak nie je problém. Akože úplne najprimitívnejšie je cez print. Väčšina programovacích jazykov, keď chcete niečo vypísať, tak potrebujete používať nejaký for cyklus alebo while. Tu na to nie je potrebné. Takže tuná, keby som to chcel vypísať, môžem dať kľudne y. Takže môžeš sa pozrieť, že je to pekne vypísané. Pozriem sa, čo tam niekto píše. Mohli by ste poslať kód do chatu heslom a pripojiť včas. Neviem, či rozumiem, nie je tu žiadny kód. Neviem, že aká je otázka. Dobre. Myslím, že aký kód, hej. Dobre, no. Už asi aj obed na mňa funguje. Takže mal by ste to tam mať, akorát pozor na to, že niektoré tie veci, všimnite si, že v tom čete sa tam ukázal smiley, vidíte to? Takže veľmi opatrne, lebo aj ten Skype má takú ako celkom smiešnú funkciu, že to niekedy prekonvertuje. Dobre, takže všimnite si ešte raz, toto prvé je heterogénne. Na jednu stranu je to dobré, že tam môžete dávať čokoľvek, hej. Dokonca vy môžete robiť, že urobím zoznam v zozname, hej. Ja kľudne môžem vnorovať. Môžem dať prázdny, alebo tu na dovnútra môže ísť ďalší zoznam. Čiže, krúci, to nevadí. Čiže kľudne ja môžem robiť aj jeden zoznam do zoznamu. Vidíte, je to tu bez problému. Ale tu na, keby som začal robiť to, že 1, 2, 3 a teraz tu napíšem, že Karol, hej, všimnite si, že tiež tu ten teoretický Karol môže byť, hej, že akože ono to zoberie. Všimnite si,
že tu už sú zrazu, všimnite si, jednotka, dvojka, trojka a ten Karol, všimnite si, je to obalené v jednoduchej úvodzovke. Inak jednoduchá úvodzovka v Pythone dvojitá, to je v princípe totožné, sú to reťazce. Ale keď dám toho Karola preč a spustím to ešte raz, všimnite si ten detail, je tu 1, 2, 3. To skutočne znamená, že to je homogénne. Lopatisticky, buď budú všetko čísla, alebo všetko budú reťazce, alebo všetko budú, neviem, nejaké iné typy. Chápe sa? Čiže tu na si to môžeš miešať jedno cez druhé, ale tu na to proste musí byť homogénne. Dobre, to som vám chcel vysvetliť. Takže keď sme toto vstrebali, tak platí, že kedykoľvek uvidíš hranaté zátvorky, to sú zoznamy. A to je ten dôvod, ak si spomínate, prečo dneska, keď sme sa učili tie funkcie, ako suma, maximum, minimum, preto tu boli hranaté zátvorky, lebo toto je v skutočnosti zoznam. Čiže length aj sum, ktorý sme tu mali, sú samozrejme jaksi zoznamy. Áno? To bol ten dôvod. Dobre, a teraz už to podstatné. Chcel by som teda vytvoriť nejaký koláčový graf. Aby sa nám to dobre čítalo, tak viete čo, nedá nám sem 1, 2, 3, ale dajme si sem nejaké násobky čísla, ja viem, 5, dajme 35, dajme si 25, aby nám to dávalo samozrejme stovku. Tuto bude, dajme si 20, no a dajme si tu na ešte 20, povedzme zatiaľ. Dobre, zatiaľ to nechajme takto. Dobre, ja by som chcel vypísať ten graf. Takže zoberieme tú našu plťku, tento objekt, to znamená, ktorý definuje a rieši mi priamo tento pyplot od matplotlibu. A keď chceme k tomu vyrobiť graf, tak ideš, napíšeš py, hej, čiže názov modulu, názov funkcie, a to je ten náš koláč, a tu na dovnútra ide tá premenná. To znamená, kde je to naše pole alebo nejaký zoznam. No a na to, aby sme to vykreslili, podobne ako aj predtým, potrebujeme tento príkaz show. Takže keď toto spravím, máme fajnoučky, krásny graf. Pozriem sa, je tu nejaká otázka. Zrejme nás vyhadzuje z callu. Skúste sa prihlásiť, kľudne sa počkáme. Čiže my sme urobili to, že priamo tento matplotlib vyvolali sme tento alias na ňo, túto našu ujazovanú plťku, plť, a vnútri je funkcia py. Čiže ak sme mali funkciu, že plot na klasický čiarový graf, tak máme funkciu pre koláčový graf a to je py. Nezabudnite, nech to bude akýkoľvek typ grafu, chceš ho zobraziť, na to je show. Áno? Fajn. Toto je všetko dobré, nejak treba si uvedomiť, že štart grafu je tu na odtiaľto, kde ukazuje myško, čiže tu je ten pomyselný štart, hej? To znamená odtiaľto, ideme, odtiaľto. No a teraz, že? Keď robíte nejaké grafy, tak čo by sa patrilo? No aby tam boli menovky, aby tam boli percenta, aby tam bola legenda, lebo toto keby som poslal klientovi, tak mi povie, že či mi proste nefetujem. Takže platí, že by bolo dobré si sem doplniť menovky, nejaké labely, takže dajme si menovky. No a keďže sú tam 4 hodnoty, tak asi uznáte, že to budú 4. A aj tieto menovky sa robia najčastejšie pomocou tých zoznamov, po prípade poli. Takže mali by sme tam, ja neviem, notebooky, čo by sme predávali. Dáme si nejaké produkty, nejaké výrobky. Produkty predávame tlačiarne. Tlačiareň. Predávame aj nejaké myšky. A povedzme, že ešte nejaké projektory. Dobre, takže mám tu menovky, pozor, nestačí mi len ten objekt vytvoriť, prečo? Lebo ja potrebujem čo? No dostať ho sem. A ako sa to robí? Tu na, kde je tá funkcia py na vykreslovanie, ona má niekoľko zaujímavých parametrov. A jeden z tých parametrov sa volá labels, doslova sa volá, že menovky. Takže tu na môžete posunúť tie menovky. Takže ešte raz, vytvoril som si menovky, ktoré sú tiež zoznam, klasický pythonovský, sú tam reťazce a
Tieto menovky som posunul do parametru Labels. Spustím, no nech sa páči. Vidíte, projektory, sú notebooky, tlačiare, myšky. Čiže všetko to tu máme. Čiže som hovoril, že ideme odtiaľto, hej. Dobre. Takže toto by sme mali. A teraz, mám tam menovky, všetko pekné, ale čo keby som chcel doplniť si tam tie naše percentuálne. Čiže ešte raz, keď tu na začíname, alebo tu je 0, tak tu je 90 stupňov, hej, 180, 270, hej, to chápeme, hej, základná škola, stredná, krúžnica, hej. Čiže ešte raz, default uhol, ten angle je 0, hej, to tu na, je tak medzi červenou a modrou. No a vy, keby ste chceli, vy si viete upraviť mimochodom ten vstupný uhol, čiže keď mi niekto povie, že ale mne to nevyhovuje tu na táto 0, ja by som chcel, aby štartovací bol tu na 90, tak nie je problém. Ďalší dôležitý parameter, ktorý tu je, je ten start angle. Start angle. Takže keby ste chceli, tu môžete prásnuť normálne 90. Normálne vstupňu, ani nemusíte písať nejaké radiány. Takže keď dám run, tak všimnite si, tu už mi začína, vidíte, že tu sú, už sa to posunulo. Alebo by som mohol dať 180, že to bude na opačnej strane. Tak. Čiže vy si môžete určiť ten počiatočný uhol. Inak defaultná hodnota, teraz si mi uveríte, je 0. Takže sme videli, je tu. Takže ďalšia veľmi užitočná vec, keď budete robiť koláče, a verím, že ich budete robiť hodne, tak je start angle. To je proste taká klasika, ktorú keď budete vedieť, tak svoriť dobre bude. Fajn. Ďalšia vec, ktorú už ste možno poznáte aj v Exceli, že tie koláče, alebo koláče je dobre vykrajovať. Vykrajovať preto, lebo chcel by som čas toho akože zvýrazniť, napríklad. Nosná časť tohto podielu, alebo toho celého koláču nám tvorí podiel tých notebookov. To znamená, chcem managementu dať najavo, notebooky idú najlepšie. Asi bolo dobré, keby sme sa im viacej zaoberali, keby boli dôležité. Takže urobíme teraz ďalšiu vec. Nazvem to, že vykrojenie. Tak, ako sa urobí vykrojenie? Vykrojenie sa urobí tak, že inak sa tomu nadáva explode, že potrebuješ definovať samozrejme parametre pre to vykrojenie, takže tu na zatiaľ napíšte, že 0,2 0 0 0 hned vysvetlím a tu na okrem start angle si doplňte explode, lebo to je akože vykroj, že keby si explodoval, to je akože vykrojenie a položíme tam ten parameter, to vykrojenie. A už máme pekne tieto notebooky ako keby vonku, hej, že ono sa to lepšie vyzerá v tom Exceli, keď je to 3D graf, ale tu máme 2D, ale dá sa robiť aj v 2D, aj v 3D, hej, že máš graf a z toho proste vykrojíš, že by bolo jasné, že aha, to sú notebooky, že to je to, čo dneska budeme riešiť na porade, na meetingu, presne. No a keby si sem, ja neviem, šupol aj 0,6, túto prvú hodnotu, tak to ti hovorí, ako keby, ako moc je to vykrojené. Takže preto sa asi vyplatí mať tam tú 0,2 alebo 0,1 aspoň. To je akože celkom vhodné to tam mať. No a keby tam bola samozrejme 0, čo je by default, tak to je nevykrojené, hej. Takže tam není žiadna vzdialenosť, takže preto som hovoril 0,1. Potom tieto ďalšie hodnoty, ktoré tu máme, môžete používať ešte na to, že chcel by som vykrojiť aj potom tie ďalšie, ak rozumieme. Preto sú tam tie 4 hodnoty, lebo ja môžem vykrajovať každú časť, preto som napísal 4, hej. Takže preto som nechal ostatné všade na 0, preto som mal 4 hodnoty. Čiže vykrojil som len tú prvú, v našom prípade tu na notebooky, hej. Notebooky majú hodnotu 0,1, preto vykrojenie. Koláčik. Hej. Že máte pre teba koláčik, ale to som myslel, že není bude koláčik. Dobre. Potom sú tam len také, ja tomu nadávam, že ezoterické veci, keď chcete nejaké efekty, po prípade tie podiely. Dajme si ešte takú vec, aby sme to mali plné. Môžete tam dať tiene, hej. Ten shadowing alebo nejaký 3D efekt. Dajme si tiene a zase, keď máš tiene, buď to urobíš tak, že tu si pripravíš hodnotu separátne, že true, a potom tu na medzi tými parametrami je atribút, dôležitý parameter shadow a tu by som mohol napísať, že tiene a
Áno, takto. Alebo aj tuto to môže napísať napevno, akože jak je libo. To znamená, že tam bude také tieňovanie, hej, vidíš, taký tieň je tam. No, napríklad, hej. Takže buď sem dáš tu na shadow true, alebo aj tu na si môžeš pripraviť, že tienie, no tak. Keď to budeš používať hromadne vo viacerých grafov, tak väčšinou si tam dávam, že tienie, alebo aj je tieňovaný. Alebo is shadow, alebo niečo. Dobre. Ďalšia vec, ktorá sa nám nepáči, niekto povie, že farby, hej. To znamená, Deutsche Telekom má nejakú farbu, Slovak Telekom má nejakú farbu, IBM má nejakú farbu a vy tam chcete nejaké vlastné korporátne farby, tak čo? No tak si ich pripravíme, hej. Takže daj si, že farby. Môžeme dať, že farby vlastné. A ako sú riešené farby v tomto našom Pythone? Skoro všetko je vždycky zoznam. A teraz, farby sú buď name, to znamená pomenované, ako black, golden a kadečo iné. Čiže mohol by si ešte black, daj black. Dajme si aj green. Dajme si teraz takú, že ty by si to mohol definovať aj cez také, ako svoje také, že skrátené názvy. Napríklad, že R-ko, alebo G-čko, alebo B-čko. Čiže tu keby som dal teraz, že B-čko, toto je ako keby skrátka pre blue. Hej? A ešte, čo je super, to je najpoužívanejšie, že ako reťazec sa sem napíše hexadecimálna hodnota. Hexadecimálna hodnota znamená, napíšeš mriežku a keď napíšeš sem 6, 0, tak toto je čierna, hej? Hej, toto je čierna. Alebo si dajte nejakú šedú, to sú samé C-čka. Hexadecimálna znamená 16-ková hodnota. Tu je 6 čísel a oni môžu už nadobúdať hodnotu 0 až F. Dobre, takže 4 farby, lebo mám tu 4 tie časti toho koláča, nezabudnime. Tu nájdeme na ďalší parameter a to je colors. Pozor, množné číslo, lebo ich je viac. A dovnútra dáme, že farby vlastné. Farby vlastné. A ešte tu mám preklep. Farby vlastné. Počkajte, pozrieme sa, nepáči sa mu hodnota. My colors. 2. No jasne, mal som tam aj jednu hodnotu navyše. Pozor, musí tam byť 6 tu na tých. Lebo inak dostanete value error, hej. Value error, keď dostanete, je to, že chyba hodnoty. Takže notebooky sú čierne, áno, tu je black, tlačiarne druhé sú zelené, Bčko je blue a projektory sú takéto šedé. Takže keby ste chceli akúkoľvek farbu, ja neviem, dám sem navy, toto je námornická modrá, alebo by som chcel, ja neviem, red, silver, alebo hocičo. No vidíte, že to už nebude ani vidieť. Kľudne pink. Dobre, takže farby, hej. Buď name color pomenované, skrátená, alebo klasicky hexadecimálna, ktorú vám dá pripraviť najčastejšie grafik, nejaký user interface špecialista. Ale teda tie farby, aspoň aby ste sa v nich orientovali, to je takéto klasické, hej, že red, green, blue, to znamená RGB model a používa sa aj cmyk, hej. To je cyan, magenta, yellow a black. Takže všetky tieto veci viete používať. Čiže pozor, Bčko není black, ale je blue. Kčko je potom tá akože black. A white je dvojité V. Takže takto funguje. A ešte som vám slúbil, čo som hovoril, že tú legendu tam dajme, hej. Legenda sa robí tak, že tu nás zoberieme, môžeme to urobiť tu nás za tým, že k plťke, legenda sa povie po anglicky legenda, hej, tak preto som to nehal asi až teraz, lebo však to bolo tak jednoduché, že už asi jednoduchšie to niekto by, na to by ste prišli aj sami, ale vidíte, mám tam legendu. A toto projektory aj není vidieť. Takže tí projektory by som si mohol dať nejaké tmavšie, takže tu by som dal na konci, ja neviem, 0. No, takéto, to už je lepšie. Takže máme tam už aj legendu, legenda je teda ešte raz funkcia legend, takže nič hrozné. No a ešte ma napadlo, že
Čo je dobré vedieť, že graf samotný môže mať title, ale aj legenda môže mať title. Čiže tu na do legend, môžete napísať, že title a môžeme si dať, ja neviem, že produkty ABCSRO, hej. Napríklad. Čiže tu sme mali napríklad, že title, tu na môžeme mať tiež, ale ono to môže ísť aj tu na. Čiže dve legendy tu máme. Respektíve, máme dve title, hej, jeden je v legende a druhý bude tuto nad tým grafom, ja neviem, že analýza predaja produktov za kvartál 2022. Tak, nech sa páči. Tu je analýza predaj produkt kvartál 2022, tu je produkty ABCSRO. No, nech sa páči, už sa to začína troška rysovať. Dobre. Tak myslím si, že zvládli bez problémov. Tak, že vám to tak dobre ide, tak dajme si ešte typický, taký najpoužívanejší je stĺpcový graf, hej. Dajte mi ešte rýchlo vedieť, že či tomuto teda rozumieme a podarilo sa vám to každému. Nič ťažké, hej. To je len o tom, že prvýkrát, dobre, oboznámiš sa s tými funkciami a potom už to robíš automaticky a není to problém. Keď tak pozrieš sa v dokumentácii, no. Dobre, tak poďme spraviť nejaký jednoduchý stĺpcový, hej, to je tiež veľmi časté. Urobím to v tomto istom, hej, takže aby sme nevymýšľali. Takže budeme potrebovať zase. Keď máte koláčový, tak tam bol len ako keby jedna súradnica, to bolo Y, hej, ale to môže byť aj karot, hej, inak sa to volá. Keď máte stĺpcové, potrebujete dve, takže môžeme si to nazvať zase X, Y, ako ty chceš, ale ja to nazvem teda X1 a Y1, hej, aby náhodou sme tam nemali nejaký problém. Čiže potrebujeme dve súradnice, logicky. Nie, že by som nemal použiť tú istú, len by som mu potom prepísal. Takže zoberieme si z NumPyho, zase si vytvoríme k tomu pekné polia, čiže pamätaj, v tom NumPy je proste základ mať vždy tie polia. No a tie polia sa najčastejšie realizujú tak, že zoberieš z Pythonu nejaký zoznam. Takže dohodnime sa, že môžeme tam mať, ja neviem, nejaké firmy, alebo ja neviem. Dobre, majme firmy, hej. Urobíme aj, že IBM. Tu by bola aj HPčko. Tu by bola aj NES. A povedzme, že tu máme Microsoft. Tak, hej, že máme 4. To je na tom grafe, na tej osi X. A dajme tomu, že by som riešil, neviem, nejaký revenue, nejaký obrad, alebo proste čokoľvek. Takže zase urobím to isté. Zase array. A tu by sme si dali, ja neviem, že to by bolo v miliónoch, ale ja tam napíšem, ja neviem, hodnoty, že 2, 5, 1, aj 9. Napríklad, hej. Takže, vieme, jak sa povie tento stĺpec po anglicky. Takisto sa mimochodom volá tá funkcia potom v NumPy. Až napíšte mi do chatu, jak sa povie stĺpec po anglicky. Kto vie? Áno, bar column, column je už ten stĺpec, takže áno, je to bar, výborne. Čiže skutočne proste, ako na to by ste možno prišli aj ako logicky, takže tak sa volá práve tá funkcia, že bar, a dovnútra nám teda bude vstupovať tento x1 a y1, takže takto. A nezabudnite si to samozrejme vykresliť cez to show. Takže už to tu máme. A zase keby som chcel, tak môžem začať riešiť veci typu, že title, porovnanie. Neviem, IT firiem 2021 alebo len 2022. Čiže z titule preklop.
Povedzme. A samozrejme, tu by som mohol napísať firma a tu by som mohol napísať, že obrat v miliónoch, takže môžeme tam ešte doplniť, nech to nejako vyzerá. Ten náš X label na X je teda aj firma. To je bol, že obrat, nejaký revenue, neviem, dám, že miliónov, hej. Ale chce v miliardách, čo chcete. Dobre. Takže toto by sme mali. Takže nič strašného. No a ešte možno pre zaujímavosť, keď robíte grafy, veľmi podobné, taká, nazvime to doplnok, veľmi príjemný k týmto našim koláčom, ktoré tu máme, tak bývajú histogramy, hej. Akože frekvenčné tie diagramy. No, mne na teraz nechcem nejak vymýšľať strašne veľa hodnôt, tak ja si pomôžem. Ide o to uvedomiť si, že NumPy má v sebe zabudovaných niekoľko užitočných tých poddoplnkov, lebo tam máme tie package. A jeden z nich je, že viem pracovať s náhodou. Ja viem, tu si definujem, že náhoda. Nazvem to takto, tú premenu, ale to sa môže volať akokoľvek. Napíš np. A všimni si, on tam má, že random. Je tu, toto sú dve funkcie na radian, to degree, ale ja chcem použiť tú funkciu, respektive chcem používať náhodu. A teraz, ako sa generuje náhodná hodnota alebo pseudonáhodné čísla? Podľa rozdelení v štatistike, hej, binomické, chi-square rozdelenie, exponenciálne, gamma, geometrické a tak ďalej, tu Laplace, logistické, ale najčastejšie ľudia používajú buď tie, že normálne, hej, takže vidíte, tu je Poissonové rozdelenie, ak si pamätáte na hodiny štatistiky, ak máte nejaké dobré spomienky, ak si môžete pripomenúť. Takže dajme sem normálne rozdelenie. Hej, dajte si normál. No a povedzme, že to normálne rozdelenie opäť môžem definovať z nejakých intervalov. Čiže keby som chcel, tak proste môžem hovoriť, že okolo jaké hodnoty sa to má točiť. Aj okolo hodnoty. Povedzme, že dajme, že 100. A teraz, druhý parameter, ktorý sa definuje, je štandardná odchýlka, hej, standard deviation. To znamená, dajme si štandardnú odchýlku, ja neviem, 10 a koľko hodnôt chcem generovať. No keby som mal nejaký histogram, tak môžeme sa dohodnúť aspoň nejakých 200. No, tak. Keby ste akože moc chceli, tak aj to si viete potom vykresliť, ale ja by som to chcel vidieť rovno v tom koláči, takže keď dáte, že print, vy si čokoľvek viete vypísať cez ten print, áno? Dajme print. Všimnite si, máte tu hodnoty, vidíte? Tie sú z intervalu tu na, no, není to presný interval, ale je to, že okolo 100. A teraz, ono sa to číta, že 100 plus minus 10, hej? Čiže celkovo je týchto hodnot 200 a sú okolo teda hodnoty 100, lebo robíme náhodné čísla, pseudonáhodná by som bol korektný, podľa tohto nášho normálneho rozdelenia. Dobre. A keď robíme ten graf, tak mali sme pred chvíľočkou, že koláč. Mali sme pred chvíľočkou aj stĺpcový. A keď idete urobiť histogram, tak ono sa to povie, že hist. Akože histogram. Takže zoberiem si tú našu plťku, urobím si z toho histogram, dajme tam tú náhodu a nezabudnite si to samozrejme opäť zobraziť. A, máme krásny histogram, no. Vidíme skoro normálne rozdelenie. Takže takto by ste mohli urobiť aj histogramy. Takže histogram urobíte lobatisticky tak, že vám stačí vedieť, že to je funkcia hist. Akorát, že som mal histogram, tak tu som si vygeneroval pseudonáhodné čísla cez toto normálne rozdelenie, hej. Takže 200 hodnôt. Ale keby ste chceli, môžete mať samozrejme menej. Keby som dal tu na len 10 hodnôt, alebo dáme 5, to dám spustiť, tak
Všimnite si, jak to bude vyzerať na vlastne hnus. Tam by sme nevideli nič. Keď dáme 50 hodnot, to už bude síce lepšie, ale vidíte, nebude z toho, lebo čím budete mať viacej hodnot, tak týmto bude proste skôr bližšie k nejakej gausovke, hej, keď si videli nejakú krivku pre IQ, alebo ja neviem, niečo, no to už som dal asi hodne. Dajme, neviem, 300. Ja sa mi to nezobrazuje. No a dám tých 200, to môže byť OK. Dobre, plus minus. Takže toto bol histogram. No, dobre. Teraz, keby ste chceli niekomu distribuovať zatiaľ tento kód, tak aké sú možnosti? Tu, keď dáte file, tak máte tu je, že download, že stiahni. Najpodstatnejší je pre vás tento notebook. Inak ten máte u seba aj lokálne stiahnutý v počítači. V tom adresári pre toho používateľa, umná administrátor. Takže keby ste chceli to uložiť separáte, tak tu je, že save as, tu na cez file, a môžete to uložiť tu na ako notebook. Vidíte už, je to stiahnuté. Niektorí ľudia, samozrejme, keď to stiahujú, tak by chceli čisto Pythonovský skript. Všetky zdrojové súbory v Pythone majú príponu, že PI. Toto je ono, že PI. Ale dokonca sa dajú generovať aj HTML súbory, PDF-ka za predpokladu, keď je tu LaTeX, keď je tam nainštalovaný ten doplnok. Alebo tu je, že PDF via HTML. No. Ale najpodstatnejšie pre vás toto notebook a Python. Takže tu, keby som klikol na PI, tak sa mi rovno stiahne zdrojový súbor. A tak si viete potom otvoriť, ja neviem, v Notepad++ alebo v nejakom inom editore. Všimnite si, už je to tu. Zaujímavosťou je, že prvý riadok je tzv. Shebang, ten hovorí, že to je Python, to je hlavne dobré pre Linuxy, Unixy a vidíte tu aj ten coding, UTF-8 paradoxne. Dobre. Takže toto by sme mali hotové, troška presluhujeme, to ukázať. V štatistike sú rôzne typy rozdelení, hej, máme napríklad, že normálne rozdelenie, že štatistika. To je klasická gausovka, hej, že poďme sa pozrieť sem. Takže toto je proste štandardné, alebo tzv. Standard normal variable alebo distribute, čo znamená, že to je normálne rozdelenie. A ono má nejaké parametre, s ktorými pracujete, napríklad toto my, áno. A teraz k tomu my sa vždy proste sa pracuje s tou standard deviation, to znamená so štandardnou odchýlkou. Možno tu na to bude vidieť lepšie. No a vy tým, že generujete tie náhodné hodnoty z toho rozdelenia, tak ono to nemusí byť nikdy, nemusí to byť, ono to pokaždé vygeneruje nejaké hodnoty, ale nemusí to byť proste vždy proste úplne podľa predstav. Čím bude samozrejme viacej vygenerovaných, tak je tam vyššia pravdepodobnosť, že sa to bude blížiť k tomuto normálnemu rozdeleniu. Čiže ono je preto je to, že na generovanie náhodných hodnot podľa nejakého rozdelenia, lebo ono to negarantuje, že to bude nejaká konkrétna presná hodnota, akorát, že budete približne v tom, že to bude splňať približne tie atribúty toho rozdelenia. Ale kľudne si môžete vyskúšať aj nejaké iné rozdelenia, takže keby ste chceli, tak tu nás si všimnite, že tých rozdelení je podstatne viacej, až takých jednoduchších typu binomické. Len si treba dať pozor na tie parametre. A ešte ma napadlo, že pokiaľ chcete vedieť o tých rozdelení viacej, tak samozrejme treba ísť do dokumentácie, môžeme sa na to pozrieť. Takže keď si dáte tu na numpy a dajme si, že random normal, tu už je dokumentácia k tomu. Tak, čiže tu máme ten prvý parameter location, to je ten náš stred, hej, ale teda vidíme, že to je teda min. Potom tam máme tú štandardnú odchýlku, ktorá je tam akože úvodzovka ako šírka, hej, čiže preto škálovanie a samotnú veľkosť. Takže s týmto viete samozrejme pracovať, čiže priemer, štandardná odchýlka a potom koľko tých hodnot bude. Takže za celým tým rozdelením je takáto krásny vzorec, alebo teda Gaussova rozdelenie má takýto vzorec,
Tu sú odkazy na, tú, na to normálne rozdelenie, že ako sa s tým štandardne pracuje, čiže vidíte, ono, štatistici hodne používajú napríklad toto mu, akože mi, hej, že pre vás je to len priemer. Sigma je v podstate, teda, že štatistici majú vlastne značenie, že sigma je tá štandardná odchýlka. No a vidíte, že im to nevyšlo úplne presne, lebo nemali tam až tak veľa hodnot, ale ono sa to akože blíži k tej gaussovke. Čiže to, že vám to niekedy akože prejde, alebo to nebude úplne ideálne, to si už nerobte. Čím bude tých hodnot viacej, tak sa to viacej bude približovať. Čiže my sme, ja som to len použil na to, aby som si pomohol, aby som nemusel tie hodnoty vypisovať manuálne do toho histogramu. Long story short. Dobre. Nejaká iná otázka?